Moje meno je Beata Svanová a mediácii sa venujem popri advokátskej činnosti už od roku 2005. Práve skúsenosti z advokátskej praxe ma viedli k tomu, aby som spolu s kolegami, mediátormi, z ktorých niektorí vykonávajú mediačnú činnosť už niekoľko rokov, založila toto mediačné centrum, pretože vidím to z vlastnej praxe, že pokiaľ účastníci sa prvýkrát stretnú až v pojednávacej miestnosti a tam majú prvýkrát možnosť povedať o to, čo si myslia oni o svojom konflikte, je to už veľmi neskoro a možno keby mali šancu a vedeli o tejto možnosti už predtým, riešenie by bolo úplne iné a v súlade s ich záujmami, na rozdiel od toho, ako o ich záujmoch rozhodne súd, ktorý v podstate sa riadi iba tým, čo bolo povedané v súdnej sieni, čo bolo preukázané a nemá čas na to, aby sa oboznámil s naozajstnými vnútornými záujmami klientov. Naši mediátori vykonávajú činnosť podľa zákona 420 z 2004, to znamená, že sa venujeme výlučne riešeniu právnych sporov z oblasti civilného práva. Podrobnejšie informácie o našom spôsobe práce nájdete na našich stránkach, ale samozrejme nenájdete tam odpoveď na to, či je mediácia vhodné riešenie práve vášho problému. Preto neváhajte, kontaktujte našich mediátorov alebo telefónne číslo nášho mediačného centra. Budeme vám určite vedieť zodpovedať na to, či naše mediačné služby sú vhodné a pokiaľ nie, určite vám budeme vedieť dobre poradiť, kam a na koho sa môžete so svojím problémom obrátiť.